Smelt automaticky aktualizuje DOM, keď sa zmení stav komponentu. Tu sa nám mení stav počítadla. Keď klikneme na toto tlačidlo, máme tu priradený ovládač udalostí a v tom ovládači udalostí sa mení stav počítadla. Často je stav komponentu vypočítavaný z iných častí. Napríklad by sme mohli mať priezvisko a priezvisko sa vypočíta na základe hodnot pre krstné meno a priezvisko. A tento stav by sa mal vždy prepočítať, keď sa zmení buď to krstné meno alebo priezvisko. V tomto prípade používame reaktívne deklarácie. Reaktívne deklarácie vyzerajú takto. Dáme znak dolar a dvojbodku. Toto je platná JavaScriptová syntax. Používa sa hlavne pri cykloch, ale používa sa veľmi málo, takže vlastne Svelte túto syntax ako keby uniesol a zmenil to na reaktívnu deklaráciu, ktorá znamená, ak sa zmení táto premenná, tak zmeň hodnotu aj tejto premennej. Keby sme to tam dali normálne pomocou let, tak tento riadok kódu by sa vykonal iba raz. Môžeme si to ukázať a ten dvojnásobok je prepojený s týmto odstavcom. Tak najskôr skúsime ten dvojnásobok deklarovať ako obyčajnú premennú, ktorá závisí od toho počítadla a je to vždycky dvojnásobok. A teraz môžeme tu pridať ešte aj ten odstavec s textom dvojnásobok. Tam dáme hodnotu počítadla. Je. A tam dáme ten dvojnásobok. Dvojnásobok nuly je nula. Zatiaľ to funguje. Keď kliknem na tlačidlo, tá nula sa nezmení. Dvojnásobok jednotky je stále nula. Je to z toho dôvodu, že tento riadok sa vykoná, deklaruje a inicializuje sa premenná počítadlo. Potom sa vykoná aj tento riadok, deklaruje sa a inicializuje premenná dvojnásobok, ktorá závisí od tejto premennej, nastaví sa na jej dvojnásobok. Ale už na ďalšom riadku je táto závislosť zabudnutá, to znamená, že keď sa zmení to počítadlo, nemení sa hodnota premennej dvojnásobok. Pretože tá reaktivita funguje tak, že Svelte zistí, že sa zmenila hodnota premennej počítadlo a aktualizuje ju aj tu. Ale hodnota tejto premennej dvojnásobok sa nikdy nemení. Mohli by sme to vyriešiť takto, že do premennej dvojnásobok dáme to počítadlo krát 2. A teraz keď to vyskúšame, dvojnásobok jednotky je 2, dvojnásobok dvojky je 4, funguje to. Ale keď sa nechceme opakovať, tak urobíme z tejto premennej dvojnásobok reaktívnu premennú. Skôr ako to urobím, je samozrejme možné aj takéto riešenie, že sem dáme počítadlo krát 2. A funguje to aj takto. Ale keď chceme používať tú premennú dvojnásobok, tak použijeme reaktívnu deklaráciu, to znamená dáme ten dolar a dvojbodka. A teraz to funguje tak, ako má. Vždy, keď sa zmení premenná počítadlo, zmení sa aj premenná dvojnásobok.